Jasné, na 50-ke choď 49! Čo? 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 Jak tam ideš? Toto čo je za auto? Do piče. Volant. Koľko ideš? Aha, na tej motorke. Pozri sa, akú má bundu. Myslíš, že si Talian? Vyzeráš jak buzerant! Žebrák jeden dokúrený. Poď sem! Pridaj! Ja ti prejdem po ofine. Svetlá! Čo je? Keď parkujem, idem rýchlejšie! Íď do piče. Parchant! Ja to jebem, ja tu nebudem. Čo sa usmievaš? Čo sa usmievaš? Ťa zabijem popolníkom! Len zazeraj. Ešte chvíľu zazeraj. Kokot, slnko do oka mi tu jebe, piču vidím! Žebrák! Nepohrožuj mi prstom, ja som ti ho necucal. Henak ide, si myslíš, že ja ho nezepalím. Máš šťastie, rýchle kroky, čo? Čo je? Ale bleskem! Čo ideš po strede, čo si UFO? Ty počúvaj tam zadu, ty s tými kolenami ma nejeb do toho chrbta. Kto z koho? Kto z koho? Čo ukazuješ? Čo ukazuješ? Mám ísť von? Poďme! Nepredbiehaj sa! Rumpel jeden strakaty. To ťa učil šoferovať! Opa! Prejdi. Prejdi. Prejdi! Čo zás? Aha, na tie mraky, aha! Hovorili, že nemám pršať. Tam pozriem. A 3 tornáda tam vidím! Kurva! Akurát, keď ja idem cez rampy, tak ide vlak. Chceš byť vtipný? No, jasné. Ale jak to mám teraz stihnúť? Vedeli by ste podľa zvuku identifikovať túto hru? Nechcem, nechcem. Ne, ty kuťofuk, jak vyzerá podľa teba zelená? Tieto slovenské cesty rozjebané jak Kolemanov chrbát po prvých 2 kúrach. Čokár! To ja by som rád vedel, kde v piči to som. Chceš mi niečo povedať, ukázať?